predchádzajúcich dieloch sme videli, ako Hanička a Murko vypestovali kúzelný kvet, vďaka ktorému Murko rozpráva a Hanička a Simi rozumejú reči zvierat. Spoločne hľadajú nezbedné mačiatka, ktoré Murkovi spapali večeru. Sliepočka s kohútikom im poradili, aby zašli za pani Kurou, ktorá by niečo mohla vedieť. Hanička a Murko? Kúzelný kvet. To snad nie je možné. Myslela som si, že upiecť chleba bude jednoduché. A pozri sa. Tak. Ale nevadí. Ešte, že som dala piecť tú kuru. No tak bude bez chleba, no. Tak. Červený kachel, biela pec, nevedela Mila chleba piecť, iba jednu kúru upiekla, aj tá jej z pece utiekla. Dohonila kúru na moste, vyprašila ju tam po chvoste. Prečo si sa kúra nepiekla? Prečo si z pece utiekla? Utekajte všetci! Utekaj, kto môžeš! Vráť sa! Pozor, pani Milá ide! Červený kachel, biela pec, nevedela Milá chleba piecť, iba jednu kúru upiekla, aj tá jej z pece utiekla. Dohonila kúru na moste, vyprašila ju tam po chvoste. Prečo si sa kúra nepiekla? Prečo si z pece utiekla? Utiekla som z pece, utiekla, lebo si ma skoro upiekla. Ja sa veru upiec nenechám, preto po moste utekám. Ani náhodou. Ani náhodou? Nie? Ani náhodou. No ja ti ukážem. Nie. Ani náhodou nie. Vráťte sa na pekáč. To teda nie. Určite. Neodvrávaj. Už aj nech si na pekáč. Počuješ ma? V žiadnom prípade sa na pekáč nevrátim. Neodvrávaj. Šup do pekáča. Choď si tam sama. Ja na pekáč nepôjdem. A basta. Neutekaj! Schovajme sa! Áno. Hej, kura! Vráť sa! Hej, kura! Pekáč! Vidíte ju? Nevidím ju. Nie. Tak to už asi konečne môžeme výjsť von. Pani Kura! Vzduch je čistý. Naozaj? Áno. No konečne. No. To sú ale spôsoby strkať ma do pece. Máte pravdu, pani Kura. Aj ja by som ušla, keby ma pani Milá chcela upiecť. No, našťastie nechcela. No, aj ja by som utekal ako o preteky.
Ešte, že vy ma chápete. Áno, pani Sliepka. Teda pani Kura. Vy ste pani Kura, alebo pani Sliepka, alebo... Vlastne obe. Kura domáca je názov nášho zvieracieho druhu. No a samec sa volá kohút. Kikiriki! Presne tak. Výborne. A samička sa volá Sliepka. Kodák. Murko, ide ti to výborne. No a ja som, samozrejme, Sliepočka. Ale to je asi jasné. Či? Jasné. A mláďa sa volá Kurča. Áno, aj pani Sliepočke a pánovi Kohútovi sa práve vyliahlo malé kuriatko. Čože? Už? Áno, my sme boli pri tom. Kuriatko bolo veľmi zlatúčké. Bolo. Čo? Ale to je výborná správa. Už sa všetci na dvore tešíme na malilinké kuriatko. Bude sa vám páčiť, uvidíte. Áno. Pani Kura, keď ste utiekli po tom moste, kam ste sa až dostali? Vždy, keď ma naháňa milá, utečiem do lesa. To je výborný nápad. Však. A nevideli ste tam v tom lese mačiatka, ktoré mi zjedli moje mäsko, čo som mal pripravené na večeru? Žiaľ, nie. Ale videla som tam vtáčika s červenou hlavičkou. Stále ďobal do stromu. Fakt neviem, čo tam hľadal. S červenou hlavičkou? Tak. To by mohol byť... Ďateľ! Výborne, Múrko. Áno. Presne to som chcela povedať. Vieš čo? Spýtajme sa ďatla, či nevidel tie naše mačiatka. Snáď vám poradí. Tak pozdravte ho odo mňa. Dovidenia, kamaráti. Dovidenia! Dávaj si pozor. Dovidenia. No, a dúfam, že v lese už žiadnu pani Milu s pekáčom nestretneme. Si istá? No... Ale áno, som si istá. Poďme. V ďalšom diele sa Hanička, Murko a Simi vyberú do lesa, aby našli uja ďatla. Uvidíme, či im pomôže vypátrať nezbedné mačiatka, ktoré Murkovi spapali večeru.